Chciałbym Was teraz zaprosić Chciałbym są Was teraz pozwać szkoły do szkoły Różańca. To jest bardzo ważne, ponieważ a jest to bardzo dôležité, lebo veľa z nás pozná Różaniec. Čiže pozná Otče náš, zdravás, sláva Otcu, pozná dokonca aj tajomstva jednotlivých desiatkov, ale pristihol si sa pri tom, že Ruženec je pre teba modlitbou nudnou, monotónou, bezmyselne opakovanou, alebo sa ju modlíš len ako pokutu od kňaza, ale tak v srdci skutočne nie si presvedčený o Ruženci. Aj keď mimo toho rozumom chápeš, aký je on dôležitý, ale srdcom sa mu nevieš otvoriť. A preto by som ťa chcel pozvať do školy Ruženca, pretože to sú školy Ruženca. Napríklad, veľa svetcov, aby vstúpili do Božej prítomnosti, vyberali modliť sa len zdravás Mária a to zdravás Mária opakovali neustále veľa desiatok, stoviek, dokonca aj tisíckrát denne. Napríklad, sestra Faustína, keď sa pripravovala na nejaký mimoriadny Máriin sviatok, tak počas 9 dní novény modlila sa 1000 zdravás Mária každý deň a opakovala tých zdravás Mária popri 1000 povinností, ktoré mala počas dňa. A to bola jej neustála modlitba. Modlitba jej srdca. To zdravás Mária bolo tak preniknuté všetkým tým, čo robila a zakoreňovalo sa to vo všetkom, čo robila. Takže prakticky to bola jej modlitba dýchania. Tak ako dýchala, tak sa aj modlila. A vieme, ako ohromným spôsobom ju Boh použil. Vieme, ako ohromne Boh použil otca Pia, pre ktorého modlitba Ruženca bola modlitbou neustála. Otec Pio sa modlil 30 až 40 rúžencov denne. Čiže jeden rúženec to sú 3 časti a on sa modlil 30-40 denne. A môžeme povedať, že aj v noci, lebo spal 2 až 3 hodiny. Celý čas sa modliac rúženec a povedal, že všetky jeho dary, všetky tie milosti, ktoré cez neho prúdili, aby Boh mohol uzdravovať, oslobodzovať, liečiť všetkých tých, ktorí k nemu prichádzajú. Hovorí, získal som rúžencom. Rúženec bol neustálou modlitbou otca Pia. Raz povedal, že získal dar mystickej modlitby rúženca, čiže modlil sa ho neustále a súčasne robil iné veci, rozprával sa s ľuďmi. A to celý čas sústredený na človeka a sústredený na modlitbu rúženca. Svätý Ludvík Grignon de Montfort, jeden z veľkých márijných svätých, hovoril o tom, aby sme sa začali modliť rúženec veľmi pomaly. Napríklad hovorí takýmto spôsobom. Aby si vošiel do Božej prítomnosti, začni od meditácie slova, ktoré vypovedáš. Napríklad zdravás Mária a potom chvíľka ticha. Čo to znamená zdravás Mária? Kto ku komu hovorí? Predstav si Archaniela Gabriela. Predstav si Máriu. Zdravás Mária. Chvíľka ticha. Milosti plná. Chvíľa ticha a rozmýšľaj nad tým, čo znamená milosti plná. Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný plod života tvojho Ježiš. Ježiš je v strede zdravás Mária. Ježiš je v centre zdravás Mária. Meno Ježiš a na to meno sa zohne každé koleno. A to na nebi, na zemi a pod zemou. Meno Ježiš, ktoré je jediným menom, ktorom máme spásu, je v strede, centrom zdravás Mária. A to celé zdravás Mária je zamerané na to jedno najväčšie meno Ježiš. A Grignon de Montfort hovorí, modli sa pomaly, s prestávkami, rozmýšľajúc nad každým slovom. Ale to je iné odporúčanie. Veľa z nás nemá času, aby takýmto spôsobom sa modlil rúženec. A odporúčam vám, aby ste srdcom vchádzali do hĺbky každého tajomstva. A prečo to je také dôležité? Pretože všetky tajomstva rúženca symbolicky zahŕňajú všetky milosti a všetky situácie nášho života. Všetky časti, ako keby zahŕňali náš život. Všetky tie desiatky tajomstva zahŕňajú náš život. Mária je nazvaná Archanielom Gabrielom Kecharitomene. Čo to znamená? Plná milosť.
Ale veľmi zaujímavá vec je tá, že to je minulé príčastie dokonané. Čiže Archaniel Gabriel hovorí Márii, bola, si a stále budeš plná milosti. Taký je úplný význam slova kecharitomen. Gramatický preklad, gramatický význam. Bola, si a stále budeš plná milosti. Čiže všetky milosti, ktoré Boh stvoril pre človeka, sú obsiahnuté v nej. My môžeme povedať, že ona je odetá vo všetkých milostiach Boha. Ona je stvorená zo všetkých milostí Boha, ktoré On chce dávať človeku. A tieto všetky milosti symbolicky sú obsiahnuté v ruženci. A to vo všetkých desiatkoch a vo všetkých častiach. A keď to teraz viem, tak sa musím zahlbiť do toho, aká milosť je daná v akej časti ruženca. A to v akom desiatku. Napríklad, začína sa modliť ruženec radostným tajomstvom. Prvé tajomstvo radostného ruženca, zvestovanie Panne Márii, je to tajomstvo, ktoré nám dá milosť úplného sa oddania Bohu, jeho slovu a jeho plánu pre náš život. Mária je pri tebe a niekoľkými zdravá z Mária pozoruješ, medituješ, reflektuješ túto scénu príchodu Archaniela Gabriela k Márii a potom prosíš o to, aby Mária te vyprosila milosť úplného sa oddania Bohu, tak ako sa mu ona oddala. Úplného fiat. Nech sa mi tak stane podľa tvojho slova. A som pripravený na to, aby po tomto celý môj život sa úplne premenil. Aby môj celý život sa úplne rozbil. Pokiaľ je falošný, ak niečo budujem falošné, nech to zostane rozbité. Po Márinom fiat sa jej život úplne zmenil. Oddanie sa Bohu. Ďalej druhé radostné tajomstvo, navštívenie svätej Alžbety. Mária, keď sa dozvedá, že je v požehnanom stave, ide 153 km do Ankary, k svojej príbuznej Alžbete, ktorá je v 6. mesiaci tehotenstva. Prečo? Aby jej slúžila. Aby dala svätej Alžbete a malému Jankovi Ježiši. A toto je tajomstvo evangelizácie. Nadšenia evangelizácie. Byť sluhom a služobnicou evangelizácie. Čiže byť sluhom Ježiša, ktorý má jediné v srdci. Odovzdať Ježiša druhému človeku. Ale nie z pozície moralizovania, poučania, ale len z pozície sluhu, z pozície slúžky. A to Mária ukazuje v druhom desiatku radostného ruženca. Ona prichádza Alžbete ako slúžka, aby jej dala Ježiša. A ako vieme, že ona dala Ježiša? Tak, že Slovo Božie hovorí, keď Archaniel Gabriel sa zjavil Zachariášovi, otcovi malého Janka, krstiteľa, povedal, že toto dieťa bude naplnené Duchom Svätým. A to už v lone svojej matky. A Alžbeta, keď vidí Pannu Máriu, zostáva naplnená Duchom Svätým. A malý Janko, krstiteľ, ktorý je v lone Alžbety, počuť Máriu, vidiac ju, očami vie, očami srdc. Cítiac jej prítomnosť, je pokrstený v Duchu Svetom. Sam príchod Márie spôsobuje krst v Duchu Svetom. Jej prítomnosť, jej blízkosť spôsobuje krst v Duchu Svetom. Ona je úžasná. A teraz toto tajomstvo má pripraviť moje srdce na milosť. Dávať Ježiša, a to každému človeku, ale z pozície sluhu, z pozície slúžky, v úplnej pokore. Chcem ti dať Ježiša. Pozeraš sa na Máriu, učíš sa od nej a prosíš, aby ona ti vyprosila tú milosť. Narodenie sa Boha, ďalšia radostná milosť. Ale akej radosti? Radosti, ktorá nie je z tohto sveta. A prečo? Pretože Ježiš sa rodí odhodený všetkými. Nech sú ho v Betleheme. Rodí sa v stajni. Tam, uprostred zviera. V smradľavom prostredí. A to doslova v smradľavom prostredí. Tam sa rodí Ježiš. Na okraji Betlehema. Odmietnutý všetkými.
Ale aká je v tomto radosť? No áno, radosť, ktorá nie je z tohto sveta. Lebo radosť tohto sveta by bola to, že Ježiš by sa narodil v paláci, obklesený 10 slúžkami, kde mal by všetko teplé mliečko. A to by bola naša ľudská radosť, že sa môžeme takto narodiť. Nebeská radosť je iná ako pozemská radosť. Nebeská radosť je dar Ducha Svätého. Pozemská radosť je iba a výlučne chvíľou príjemnosti prežitou zmyslami. Ježiš ti v tomto tajomstve dáva nebeskú radosť. Čo ti On chce povedať? Chce sa narodiť v tvojom živote. Chce sa narodiť v tvojom srdci. Chce sa narodiť v tom mieste, v ktorom ma nepríjmaš, v ktorom smrdíš hriechom. Miesto, v ktorom nechceš žiadnym spôsobom nikoho vpustiť. Miesto, ktorého sa sám hanbíš. Miesto, ktorého sa sám bojíš. Lebo je tam tak temno, zamračené a smradľavé. Ale ja sa tam chcem narodiť. Ukázal som ti Betlehem. To je miesto, ktoré som naplánoval s Otcom na moje narodenie. Ďaleko od ľudí, ktorí mali svoj život. Narodil som sa uprostred zviera, atmosfére smradu, aby som ti ukázal, že sa ťa neostýcham. Nie som znechutený tvojim hriechom. Nie som znechutený tvojou temnotou. Chcem sa narodiť v tom mieste, v tebe, aby si už prestal seba odhadzovať, nepríjmať. Lebo ja svojim neprijatím som zobral na seba tvoje neprijatie. Chcem sa narodiť v tomto mieste, aby si sa prestal nenávidieť. Aby si sa prestal obviňovať, pohrdať sebou. A to v mieste tvojho hriechu, tvojej najväčšej slabosti. Chcem ako malé dieťa, aby sa nezľakol nejakého veľkého kráľa, Boha. Ako malé dieťa, aby si ma pritulil k srdcu. Aby som ťa mohol pohľadkať po líčku. Aby som sa mohol na teba usmievať. Aby si ma mohol poboskať. A prinesiem ti milosť. Milosť večného života. V tomto mieste, kde je smrť. A to je skutočná radosť. Je to radosť z neba. A takú radosť môže dať len Boh. Obetovanie Pána Ježiša v chráme. Mária obetuje Bohu toho, ktorý je jej najcennejší. A to svojho syna. Nebeská radosť. To je radosť obetovania Bohu všetkého, čo je pre teba najdrahšie, najviac hodnotné, bez čoho nemôžeš žiť, čo najviac miluješ, ale tebe to oddávam, Bože. Lebo chcem teba milovať. Z celého srdca, zo všetkých síl, z celej duše a z celej svojej moci. Lebo ty si pre mňa najdôležitejší. A preto tebe odozdávam to, čo je pre mňa najdôležitejšie. A týmto ti dať najavo, že to ty si pre mňa najdôležitejší. A nie je dar, hoci by bol aj ten najkrajší. A z toho plynie táto nebeská radosť. Úplnej slobody. A keď nechceš odovzdať to, čo je pre teba najdôležitejšie Bohu, nechceš odovzdať nejakú osobu, ktorú najviac miluješ, možno tvoje koníčky, záujmy v práci, tisíce rôznych vecí, ktoré majú pre teba neobyčajnú hodnotu a nechceš to oddať Bohu, tak si zapamätaj, že prichádza duch strachu pred stratou, duch kontroly, duch manipulácie, dominácie. A čím viac chceš osobu, ktorú miluješ z celého srdca, nechať len pre seba a neodovzdaš ju Bohu, aby ona bola plná Boha, nevedomky bude vstupovať do kontroly tejto osoby. Osočenie. Túto osobu budeš kontrolovať, dominovať nad ňou. Budeš ňou manipulovať, aby od teba neodišla, lebo sa bojíš ju stratiť. A tvojou úlohou v tomto tajomstve je spolu s Máriou oddávať všetko to, čo je v tvojom živote najcennejšie Bohu. Boh je láskou. Je to najlepšia investícia, aká len môže byť. Odovzdať, koho najviac miluješ, tomu, ktorý najviac miluje. Je to najlepšia investícia v celom vesmíre. Neboj sa. Možno to bude boli. Možno, že bude treba pretrhnúť tie toxické vzťahy. Tie vzťahy, ktoré spôsobujú závislosť. Väzby, ktoré často nemajú nič spoločné s láskou a sú iba egoistickou závislosťou seba. Od iných a iných od seba. Ale Mária ti v tom pomôže. V tomto desiatku tajomstva obetovania Pána Ježiša v chráme. A radosť z nájdenia Boha. Je to fenomenálne tajomstvo, ktorá hovorí o tom, že sme sa stratili vo svojom živote a stratili sme Ježiša.
Koľko je v našom živote situácií, že strácame Ježiša. On nám mizne z nášho dohľadu. Mizne nám z nášho srdca, lebo sú veci dôležitejšie ako On. To im zasvedcujeme celý náš život. To im zasvedcujeme našu silu, energiu, našu moc, záujmy, záľuby. A toto je už pre nás najvážnejšie. Nie Ježiš. Niekedy bol najdôležitejší, ale teraz už nie. Teraz niečo, niekto iný je vážnejší. Stratili sme ho. A Mária nám ukazuje, že práve vtedy ho treba začať hľadať. Deň a noc. Hľadať ho ako najväčší poklad, ktorý sme stratili. Hľadať ho z celého srdca, zo všetkých síl, z celej duši a z celej svojej moci. Sám Boh raz povedal cez proroka v starom zákone. Môj ľud ma nájde, ale ak ma bude z celého srdca hľadať, ja sa dám nájsť, ak ma bude hľadať z celého srdca. A toto tajomstvo ti dá milosť, aby si spolu s Máriou si hľadal Ježiša z celého srdca. A hlavne vtedy, keď z rôznych príčin si ho stratil. Stratil si ho zo svojho dohľadu. Zmizol, lebo niečo alebo niekto bol dôležitejší ako on. Pozri, 5 radostných vyliatí v ruženci. 5 milosti, radosti Svätého Ducha, ktoré nie sú radosťou tou pozemskou, takou zmyselnou, príjemnou, ale sú darom neba, darom Ducha Svätého v tých 5 prvých radostných tajomstvách. Pre každý národ je dôležitá rodina, zvyky a tradície a je na nás, aby sme odkaz našich kresťanských predkov odovzdávali ďalej našim deťom. Ťažké chvíle sa dajú prekonať len v súdržnej rodine posilnenej modlitbou posvetného ruženca. Budeme sa modliť v hájičku pri veľkých kostolanoch. Pripojte sa z vašich domov na diaľku. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice Chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaponku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku narodenia Panny Márie putovať vzďačnosti na toto miesto. A tak sa stalo. Postavili kaponku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Teraz sa tu budeme modliť my za naše úmysly. A teraz si pripomeňme slova blahoslaveného Bartolomeja Longa, obráteného satanistu. Napriek pokániu som bol neustále prenasledovaný myšlienkou, že patrím satanovi a stále som jeho otrokom a že na mňa čaká v pekle. Keď som na to myslel, dostal som sa do stavu zúfalstva a bol som blízko sebevraždy. Vtedy som v srdci počul ozvenu slov oca Alberta, ktorému opakovala Panna Mária. Ten, kto rozširuje môj ruženec, bude spasený. Tieto slova osvietili moju dušu, padol som na kolená a zvolal som. Ak sú tieto slova pravdivé, budem zachránený, pretože neopustím túto spustošenú zem, kým tu nerozšírim tvoj ruženec. Presne v tej chvíli sa ozval zvon farského kostola, ktorý ľuďom ohlasoval čas modlitby Anjel Pána. Bolo to ako pečať môjho rozhodnutia. Pevný návod do najbližšieho obdobia, ktorého sa niektorí tak veľmi boja. Blahoslavený Bartolomej Longo o Márii. Vzývaj Máriu, nech jej meno nikdy neopúšťa tvoje pery, nech nikdy neodíde z tvojho srdca.
Nasleduj Máriu a nikdy nezídeš z cesty. Ak premýšľaš o Márii, nezablúdiš. Ak sa držíš blízko Márie, nepadneš. Ak ťa Mária chráni, nemáš sa čoho báť. Ak ťa Mária vedie, nevysilíš sa. Ak ti Mária pomáha, dvojdeš do neba. Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pochválený buď Ježiš Kristus z putnického miesta Hájček v tradičnej rannej modlitbe svätého Ruženca. Dnes je sobota a sobotný ruženec, tak jak niektorí ste si všimli, bude celý obetovaný na úmysly Panny Márie, lebo ona najlepšie vie, na čo potrebuje naše modlitby. Čítame si z knihy Kňazom najmilším synom Panny Márie a tam nás vyzýva neustále, aby sme sa modlili, v rodinách, aby sme sa modlili v spoločenstvách, aby sme jej obetovali modlitby svätého Ruženca. Takže táto modlitba aj dnešný pôst, tí, ktorí máte pôsty dnes, dá sa aj zapisovať na stránke www.slovenskydohovorzarodinu.link, kde sa na jednotlivé dni dá napísať, tak aj sobotný pôst je obetovaný za úmysly Panny Márie. Modlitba má obrovskú moc. Vyvoláva reťazové reakcie dobra, ktoré sú silnejšie ako reakcie atomovej bomby. Modlitba, ktorú mám najradšej, je modlitba svätého Ruženca. Preto pri mnohých svojich zjaveniach vás prosím o túto modlitbu. Spájam sa s tými, ktorí sa ju modlia, prosím o ňu dôrazne a s materskou úzkosťou. Myslím, že v tých slovách je povedané všetko. Pozvíme Pannu Máriu do tejto modlitby svätého Ruženca z putnického miesta Hájček a pridajme jej svoje úmysly, za ktoré bude tradične obetovaný 5. desiatok tejto modlitby. Mária Kráľovná, Ružencová, prosí za nás v nebesiach svojho Syna. I nás miloval a ochraňoval. Pomocnú ruku svoju i nás miloval a ochraňoval. Pomocnú ruku svoju podával. Zišli sme sa pomodliť, tvoj ruženec z prosieb svojich vieme. Tebe veniec, Matka premilá, rozza nás Syna. Naša pobožnosť, nech mu je milá. Matka premilá, rozza nás Syna. Naša pobožnosť, nech mu je milá. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.
Verím Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nerozmnožuje našu vieru. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech roznecuje našu lásku. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Anjel z neba ruku jasnou na zavetu sene hlasnou ku Marii vzletuje, novinu jej zvestuje. Obľúbil si ťa Stvoriteľ, my sa z teba vykúpiteľ prislúbený narodil. K tomu ťa Boh vyvolil. Prvé tajomstvo radosného ruženca, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Modlíme sa a prosme o pravú pokoru.
Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Boh nenávidí pýchu a miluje pokoru. Natoľko sa mu zapáčila Márina pokora, že bol donútený darovať jej Ježiša, svojho jednorodeného syna. A Mária ho darovala nám. Ak aj my povieme Bohu, Pane, nech sa stane Tvoja vôľa a nie to, čo chcú naše zmysly, zrodí sa v nás Božia milosť. Umyslí jednotlivých desiatkov čítať si nebudeme, lebo ako sme spomínali v začiatku, celý tento ruženček je obetovaný na umyslí Panny Márie. Takže prvé tajomstvo, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Anjel prišiel k nej a povedal, zdravá z milosti plná, Pán s tebou, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom najvyššieho. Oče náš, ktorý si na nebesiach, osvieť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, ani na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, roz za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Božia Rodička, k Tebe voláme, Ty si prispela k našej ochrane. Ave, Ave, Ave Maria, zdravá, zdravá, zdravá z Maria. Ave, Ave, Ave Maria, zdravá, zdravá, zdravá z Maria. Už je mi ten čas, už ja doletel, keď ťa privítal z neba Arkaniel. Ave, Ave, Ave Maria, zdravá, zdravá, zdravá z Maria. Ave, Ave, Ave Maria, radosného ruženca, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Prosme o činorodú lásku, lásku živí v duši pokora. Ako dokážeme Bohu, že ho milujeme? Dal nám prostriedok, aby sme sa cvičili v láske. Dal nám blížneho. Máme ho milovať ako seba a pomáhať mu vo všetkých jeho potrebách, ako by sme to robili pre Boha, podľa milostí, ktoré nám Boh dal. Musíme ho milovať nezištne, pretože aj Boh ho tak miluje.
druhý desiatok svätého ruženca, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Modlíme sa o chudobné srdce. Ak chceš vidieť najväčšiu chudobu, pozri na Boha, ako sa stal človekom. Chudobu a trápenia nám Boh dáva len preto, aby sme odvrátili svoju lásku a túžby od sveta a vkladali ich len do Boha. Slúžme Bohu s vrúcnou láskou, zbavujme naše srdce všetkej márnosti a neusporiadaných citov k manželovi, k deťom, k bohatstvu. Majme ich, ale milujme ich len ako veci požičané, ktoré máme len dovtedy, kým to chce Boh, ktorý nám to všetko dal. Skutočne našou je len Božia milosť, ktorú si snažme udržať. Ktorého si Panna v Betleheme porodila. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi
svého. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorého si, Panna, v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nyní i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Modlíme sa, aby sme sa dokázali obetovať. Vyšli sme od Boha svojho Stvoriteľa. Boh povedal, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Stalo sa tak, keď Boh Ježiš vzal na seba ľudskú prirodzenosť. Pri obetovaní v chráme dal pri obriezke kus svojho tela ako zálohu toho, čo mal v plnosti zaplatiť na dreve kríža. Zasveťme celé svoje srdce, celú dušu i všetky svoje sily službe Ježišovi, ktorý nás tak miluje napriek tomu, že on nebol milovaný. Nasleduje štvrtý desiatok, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Keď uplynuli podľa Mojžišovho zákona dni očisťovania, priniesli ho do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi, ako je napísané v Pánovom zákone. Všetko mužského rodu, čo otvára lono matky, bude zasvetené Pánovi. Teraz nasleduje Otče náš v latinčine. Eternus servis in servis, sanctificetur nomen tuum, ad venia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo. Ktorého si Panna so svätým Jozefom
chráme obetovalo. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Matka Pána, presvetá, prestvožná i počatá, v nebi jasná dennica, porodovnica, pros za nás, o Panna mocná, pomocnica každý čas. Mária, o Matička, oroduj za nás, pros za nás, o Panna mocná, pomocnica každý čas. Piate tajomstvo radosného ruženca, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Modlíme sa, aby sme s Ježišom prebývali v chráme nášho srdca. Ježiš sa stratil, keď putoval na sviatky do Jeruzalema. Prečo sa stratil cestou na sviatky? Urobil to, aby nám dal príklad, pretože on je cesta, ktorou máme kráčať. Vtedy ho Mária nenašla medzi priateľmi ani medzi príbuznými, ale v chráme. Ak upadneme do hriechov a stratíme jeho milosť, nehľadajme ho na zábavách, pri tanci, pri hrách, ale poďme s Pannou Máriou a hľadajme ho v chráme svojho srdca. Tam spoznáme dobrotu Boha i seba samých. Nasleduje 5. desiatok, ktorý je tradičné obetovanie za všetky bohumilé úmysly, ktoré ste si zbudili alebo napísali, alebo ešte napíšete do komentárov. Budeme sa modliť aj za uzdravenie pre Vincenza, Luboša, Miška, Sariku, Evku, Valiku, Jozefa, Petra, Veroniku, Ninku, Timejku, Márie, Igora, Beaty, Danieli, Maroša, Miroslava, jeho otca, Eriku, Pavla, manželov Babicovi, Hanku, Faustiu a za všetkých, čo ste písali a prosili o modlitby. Budeme sa modliť aj za Ducha Svätého pre Branislava a Juraja s rodinou, Štefana, Petra, Juraja, Gabiku, Jaroslava a Eriku. A budeme sa modliť aj za nášho pána farára, s ktorým požehnaním tieto modlitby sú, ktorý ich sprevádza od začiatku, je teraz momentálne chorý, tak pamätajme aj na tento úmysel za nášho pána farára, aby sa čím skôr vyzdravil, aby všetko sa vrátilo do bežného stavu. A budeme sa modliť aj za všetkých zosnulých. Aj za Máriu, Zuzku, Julianu a Miroslava, nech im je Pán Boh milostivý. Nech odpočívajú pokoji. Budeme sa taktiež modliť za podlomenie satanovej moci na Slovensku a budeme v týchto modlitbách pamätať aj na vďaku k Pane Márii, ktorá nám vyprosila veľa milostí, veľa uzdravení počas týchto modlitieb. Budeme sa modliť za silu konať dobro, za rozpoznanie a plnenie Božej vôle, a budeme sa modliť aj za našich politikov, aby Duch Svätý riadil ich kroky. Budeme sa modliť aj za otvorenie kostolov pre všetkých a budeme sa modliť aj za tých, za ktorých obrátenie
sa pravidelne modlíme a prosíme. Budeme sa modliť za tých najzatvrdlejších hriešníkov, ktorí neustále urážajú Boha, opovrhujú ním a neuznávajú jeho prítomnosť. Budeme sa modliť za požehnanie tých, ktorí ešte len stretneme, za dar pokory, za náboženskú slobodu, ale v tomto týždni je aj týždeň manželstiev, tak sa budeme modliť aj za naše manželstva, aby Boží pokoj v nich prevládal, láska a pokora. Budeme sa modliť za deti, za choré deti, opustené deti, za starých ľudí, za ktorých sa nemá kto modliť. A budeme sa modliť za milosť takej viery, akú mali naši predkovia na tomto pútnickom mieste, ktorí vďaka tejto viere modlitbami zastavili ničiaci mor, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Po troch dňoch ho našli v chráme, sedia medzi učiteľmi, počúvali a kládol im otázky. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpovediami. Teraz nasleduje aramejský Otčenáš, je to Otčenáš v rodnom jazyku Ježiša Krista. Ab wunderbar schneia, netta da schnau, teitei malputach, teitei malputach, ne greizem janach, aiga. Matka Božia, pros za nás hriešných,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Milovaný Ježišu, daj mi v Tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých Tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasot, nad všetku slávu a čest, nad všetky nebeské zástupy, lebo Ty jediný si najvyšší, Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu.
lebo bez Teba moja radosť nie je úplná. Bez Teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho báť. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milovaného Syna, spas nás. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milovaného Syna, spas nás. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milovaného Syna, spas nás. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu,
teraz i na veky. Amen. Mária, Kráľovná pokoja, oroduj za nás i za celý svet. Mária, Kráľovná pokoja, oroduj za nás i za celý svet. Mária, Kráľovná pokoja, oroduj za nás i za celý svet. Bože, dokedy sa bude rúhať nepriateľ? Vari na veky bude protivník urážať Tvoje meno? Prečo odťahuješ svoju ruku a prečo v lone držíš pravicu? Veď predsa Boh je našim kráľom od vekov a spásne skutky konal na zemi. More si svojou mocou rozdvojil a rozdrvil si hlavy drakom vo vodách. Leviatanovi si hlavy roztlkol, za pokrm si ho dal morským obludám. Ty si dal vyvrieť žriedlám i potokom a vyschnúť riekám nevysýchajúcim. Tvoj je deň, Tvoja je aj noc. Ty si utvoril nebeské svetlá i slnko. Ty si zemi ustanovil hranice, že je leto a zima, to si Ty zariadil. Pamätaj, Pane, na to, že sa to Tebe rúha nepriateľ a nerozumný ľud Tvoje meno uráža. Nevydaj divej zveri tých, čo ťa oslavujú, a nezabúdaj nikdy na svojich úbožiakov. Zhliadni na svoju zmluvu, veď násilníci si rozložili stany po celej krajine. Pokorný nech sa s hanbou nevracia. Chudák a bedár budú Tvoje meno velebiť. Vstaň, Bože, a ujmi sa svojej veci, maj na pamäti urážky, ktorými ťa hlupák častuje deň čo deň. Nezabúdaj na krik svojich nepriateľov, veď hurhaj vzbúrencov sa stále stupňuje. Svätý Michal Archaniel, bráň nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svetá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Aniel Pána zvestoval Panne Márii a ona počala z Ducha Svätého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ja, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
a slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Oroduj za nás, Svätá Božia Rodička, aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Modlíme sa, Bože, z anielovho zvestovania viem, že Tvoj Syn Ježiš Kristus sa stal človekom. Prosíme ťa, vlej nám do duše svoju milosť, aby nás Jeho umučenie a kríž priviedli k slávnemu skrieseniu skrze Krista nášho Pána. Amen. Chváľte služobníci, chváľte svojho Pána, meno Ježiš, aleluja. Chváľte služobníci, chváľte svojho Pána, meno Ježiš, aleluja. Tam, kde znie plač v srdciach zranených, Boh posiela svoje slovo. Chváľte služobníci, chváľte svojho Pána, meno Ježiš, aleluja. Pán volá nás sebe na Sion, kde prebýva svoje sláve. Chváľte služobníci, chváľte svojho Pána, meno Ježiš, aleluja. Tam tvoje deti tancujú s radosťou, meno Ježiš, respevujú. Chváľte služobníci, chváľte svojho Pána, meno Ježiš, aleluja. Boh pre svoj ľud žehná celú zem, pokoj nech má Jeruzalém. Chváľte služobníci, chváľte svojho Pána, meno Ježiš, aleluja. Tak naša modlitba svätého ruženca sa chýli ku koncu. Tak ako sme na začiatku povedali, celý tento ruženec bol obetovaný na úmysly Panny Márie. Tí, ktorí môžu, nech si dajú nejaký pôst. Nemusí to byť pôst
ano, o chlebe a vode, ale môže to byť pouze od televízora, od kávy a tak ďalej. Na úmysli Panny Márie. Teraz si ešte prečítame dve posolstva. Prvé bude z Medžugorja a druhé bude kňazovi do Nových Obín. Drahé deti, aj dnes vás pozývam, modlite sa, modlite sa, modlite sa. Len modlitbe budete blízko mne a môjmu synovi a spoznáte, aký krátky je tento život. Vo vašom srdci sa narodí túžba po nebi. Radosť zavládne vo vašom srdci a modlitba potečie ako rieka. Vo vašich slovách bude len chvála Bohu za to, že vás stvoril a túžba po svetosti sa vám stane skutočnosťou. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Vaše miesto v nebi. Pozerajte dnes na tých, ktorí vás predišli do slávy. Utvárajú okolo môjho nepoškvrneného srdca žiarivý veniec lásky, radosti a slávy. Toto je aj vaše miesto v nebi. Je pripravené pre vás všetkých, ktorí počúvate môj hlas. Zasvedcujte sa môjmu nepoškvrnenému srdcu, žijete v detinskej závislosti odo mňa a ktorý sa celkom odovzdávate dokonalému uskutočňovaniu môjho plánu. Tak Panna Mária nám to úplne jasne hovorí, nie sú tam skryté slova, jasné slova, modlite sa, zasvedcujte sa a ešte na iných miestach hovorí, pôstite sa. Pôstom a modlitbou môžeme odvrátiť aj vojnu alebo živly prírodné. Takže v tomto duchu zostávajme v modlitbe, v pokoji, v Božom pokoji, šírme to do našich rodín. A ak Pán Boh dá, tak zajtra ráno od 5. sa tu budeme modliť znovu. Zajtra to bude 13-hodinový ruženec, takže dnes to bola len hodinka aj pol. A každý deň nás nájdete o 5. modliť sa z hajička. Ak Pán Boh dá, až technika dovolí. Všetko, čo dnes budeme konať, nech slúži na slávu Božiu. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. S Pánom Bohom. Maria, voláme ku tebe, oroduj za nás u syna. Smutné časy máme, Maria, ty kráľovná neba, všade len teba volajú. Kde veľká potreba, Mária, volajú ťa matky, aby si nám pomáhala vychovávať dietky. Mária, volajú otcové, aby si im pomáhala pri ťažkej robote. Mária, volajú detičky, aby si im zachránila otcova i mamičky. Mária, volajú ťa kňazi, aby si im pomáhala pri Kristovej práci. Mária, volajú hriešnici, aby si nás zastúpila pri súdnej stolici. Mária, voláme pre Boha,
sila, vo svete pokoja, Maria. Vzhľadni na nás neba, ktorí sme tu pútovali, pozdravili teba. Mária, Matička Božia, a ja ďakujem za seba, že mi dal náš nebeský Otec tento dar oslavovať teba.
Evanjelium znie. O zmrtvých vstalom pieseň chvál. On krásny je, kto sa jemu vyrovná. Na veky bude vstať raz baránkový trón. Všetkým je milón. Na veky bude stáť, na veky bude stáť, raz baránkový trón, raz baránkový trón. Kolena skláňam rád, kolena skláňam rád, a všetkým je milón, a všetkým je milón. Ja spievať chcem o zmrtvých stálom pieseň. Všetkým je mi on, a všetkým.